Melodika a dneska si ukážeme náš spoločný server, kde mám s kamarátmi. Ale pre české videa znamená odber, like a zvoneček, aby sa žiadne video neprišli a my môžeme ísť na to. Takže toto je server, na ktorom som ja a moji kamoši, spolužiaci. A teraz som na serveri sám. Tak si všimnú. Už mám nejaké tie železné a dia veci mám. To je zatiaľ moje akoby územie. A tu už tu je aj mapa, ako din mapa, len počkaj, ako sa zapína. A tu dobre. To je teda naša din mapa. To všetko som ja prešiel a to chodí tomu, aby som našiel nejaké perfektné miesto na bývanie. A niekde tu by mala byť spawn, a to pamätám, počkajte. Ja som tu, tam som ja. A spawn je tu. Áno, tu by mali spawn. A teraz ideme na spawn, stavím pozor, ako to tam vypadá. Celkom ako to zaujíma, ako to vypadá, spawn zatiaľ. Inak, toto je ako zatiaľ. Tu bývam. A sa došlo nejaké veci, potrebujem, to je zbytočné. Tak, OK, takže budeme ísť. Mám korytnačky. Dobre. To sú také módy, na to sa aj korytnačky, tu din mapa, sú tu baťohy, ak si mohli všimnúť. L-kom alebo B-čkom. Hej, B-čkom sa otváram. A teraz ideme na toto. My sme tu, tak ideme sem. Tak, máme tam, to je teraz spawn. A počul som, že na spawne sa stalo niečo zaujímavé, tak tam idem teraz. Že keď som hrali sme spolu, takže sme, keď som odišiel, to postala nejaká zaujímavá vec a ma to zaujímavé, čo tam stalo. Banány. Ak si pýtate, či tu, ak si pýtate, či to je, tak tu, môj kamarát, tak tu mal mývala. A my sme tu bola korytnačka. Keď skočíte, on začal tak behať všade. A ona ho zabila, keď to mývala. A to je spomienka, no. Dobre, ale to radšej ideme, len sa čo vykašľame. A ideme radšej na spawn, lebo to dosť zaujíma, ako to vypadalo, lebo ja som tam, že vraj sa tam niečo také zlé stalo, keď som tu nebol, a že ja potom kvôli tomu spadol server, normálne tu úplne, že tam bolo také lagy boli, aj teraz mám nejaké lagy, že boli úplne, počkajte, proste stala taká vec na servere, čo som vraval, a že vraj tam sa stala taká vec, teda úplne, že celý server dosekalo, a teraz som to tak seká dosť. A potom chodil, spadol server, tam zaujímavé, čo to tu nie je špintovanie. A už asi aj vidím. Táto diera tu nebola. Táto diera tu nebola, takže tam som použil TNTčka, vypadá to tak. Ideme senka. A na toto server bude vychádzať do sérií veľa, tak máte čo pozerať, na môj kanál bude vychádzať dosť veľa videí z tohto. No, to nie je na zmena. Tu sa reálne nič nezmenilo, nič. Tak potom, čo sa stalo? Normálne, tu už niečo bolo, ale už to nič není. Že už je to dom, podstate od lávy, už tu nebolo nič. Všetko je späť. 6 dia. Nezaberú, neboj sa, nie som taký zlý. Neviem, fakt. Poviem tak, mne vraveli, že tu boli miliardu švábov, ktorí tancovali, nejaké mexické šváby tam boli a potom tým šváby sa potom začali množiť a potom bolo miliardy švábov a sa nedala ani hrať, že vraj. Potom sa zalagoval celý server, že až to bolo, toľko toho tu bolo, že to bolo nehrateľné. Pardon. Že ja tu nebol, ja to takto, my sme hrali server, ja som sa odpojil, lebo som musel ísť do postele, spať, to bola škola. A neviem, že volať, že je katastrofa na server, tak je čo? Že je úplná katastrofa na server, vieš, to sa poviem, že miliardu švábov tam more toto, tancuje, je tam katastrofa úplná.
tu sú také módy, a tu sú baťohy, nejaké mobovia iní, tu sú také ešte bitmapa, tu viacej toto, biomov, je tu o to viacej biomov, a to si sme ako mohli všimnúť. No, ešte nie, ale biomov. Ja som sa dal ubydliť presne tu, hneď. Preto je potom senka, alebo tu lúka, že mám proste veľa priestoru, a za druhé, lebo som blízko dediny. A môžem robiť iron na farmu, ktorá je veľmi dobrá. Ktorá je veľmi využiteľná. Takže, a teraz taký plán, že teraz chcem dostávať moju môj hrad, ale som zistil takú vec, že nemám to z čoho stavať. Mám tak len 13 blokov, a to je strašne málo. No pekne. Tak idem asi s takto musím stavať. A predtým už... A máte sa tešiť. Lebo toto sa vrejme, keďže... Ja vám ukážem, že aj Nether je úplne iný, kámo. Ja vám ukážem, že Nether je úplne že zmenený, ja vám to ukážem. Poďme do Netheru a to Nether je vidíte? Toto je Nether, to čo je? Fuj. To je reálne, toto je plná ako nejaké proste mravce by tu boli. Je taká tekutina červená, neviem čo to robí. Toto je ako voda. Toto je nejaká ako voda. Keď sa spalíte, presne to sa neuhasíte. To je ako voda. Neviem čo to robí blok. Proste kámo. Tu zoberám, to je. To budem potrebovať aj. To sa verí, ja som. My sme ako kamaráti dokopy. Tak 1, 2, 3, 4. My sme také 5 na serveri. Nie, 4. Máme diákov, plné veci. Mám železnú lopatu. Ešte mi chýba mi ešte gate a... Tak, ešte tak. Počkaj, niečo parkour, neviem. No a toto nebude stačiť. To nebude vôbec stačiť, kámo. Niekedy treba aspoň. Ja reálne nemám nič. A pozerajte, skúčme na ňu. A čo robí? Toto. Toto až môže byť. Odletí tu preč. Poďme začínať zabíjať. Ankora, zoberiem si. Keď už tu mám. Tak, teraz čo mám robiť? Musím iba ťažiť. Nič na výber nemám. No tak. Dýchanie bonus využijem. Omráčenie. Ja nechápem, prečo mám ja toto. Inak ja to mapu pokladu, ktorú som asi vyťažil. Ja to som vyťažil. No nevyťažil, zobral. Tak a... No a teraz čo? Musím robiť takú menšiu farmu tu niekde. Poblíž. Takú malilinku. No... Takže niečo také. Tak, psenka. Inak ja tu nebývam sám, bývam tu s kamarátom, lebo ako som vám vtedy, keď bola tá katastrofa, tak oni mu zničili dom úplne a potom chudák nemal kde bývať. Tak ušiel ku mne, ale neviem prečo, ale už to je úplne na pohodku, už to nevypadá tak hrozne. Tak neviem čo stalo, proste asi dali, asi mal zálohu sveta, ale neviem, alebo fakt neviem. Dúfam, že nie, pretože... Tak. Ale neviem, ako to teraz robiť. Buď budem ťažiť, lebo nemám na výber. Lebo potrebujem na toto. Ale predtým, ako budem ťažiť, tak robím toto. Dobre. Alebo ideme do jaskyne, ale nejaké zlato. Alebo dia hlavne. Nejaké dreva, lebo fakt nemám skoro žiadne... Vidíte? Aha, to biom. Tam je bizón. A toto je sakra čo? No tak, toto je, počkaj. Snačím z toho.
Kámo, ja to reálne nevšimol, to nebolo nikdy, kámo. Ideme to pozrieť. Kámo, to čo je? Tu nebýva toto, kámo. On to asi býva. On to asi jeho bejska. Neviem, ale... Až to preskúmal, to som to reálne nevidel, a býva mne za toho. Kámo, to neviem čo je, ale to asi bejska, 100% base. Kámo, neviem. Tu neviem kto býva, to vôbec neviem kto býva. Kámo, to asi kámo, neviem čo to neviem napol. To si to postavil, ale neviem čo to je. OK. Tak. To je bizon. Čo môžem plánoval robiť, no, aké mám ja ako? Ja mám takéto, ako plány na tú serveru. Poprvé postavať celý plný hráč, na peknú krásu. Za druhé urobiť velikánsku, no nie velikánsku, urobiť plnofunkčnú Iron Golem farmu na Irony, lebo to potrebujem strašne. Ironu, no. Akože mám, ale neviem čo. Tak si všimne. Koňa potrebujeme si ochodiť. Potom to robím. Ja som mal Apple, nie? Neviem. Takže, ak sa vám páčilo, zapni odber, like a znáček, aby sa žiadne neprišli. Takže, čaute!